Čaute ľudia, vítam vás už našeho dielu spolu s Tiborom. Čaute. A my si dneska zahráme Clash Royale. Jaže to bude legenda. Ale tam epic. Môj deck. Dáme 2v2. Quick match. Chceš si zahrať? Potom ja si urobím vlastný deck a zahrám si s tým deckom. 3, 4, 5, 8. Legendary! A sme v Legendary arene. Peka. A teraz je to nejak zrýchlené. No lebo nám to asi nie je tu dosť dobrá Wi-Fi. Nie, takže... Dobre, tak je to. Takto Arrows a Ticho, to bolo čestné. a krásne Hoga. Tak to sa trafil. Ten Poison sa vôbec netrafil. Tento typeček sa o to postará. Štípy, nie, daj. Nenky, Poison. To fakt oni dávajú na Baby Draga. Počúvajte ma, ľudia. Oni na Baby Draga dávajú Peka! armu. Skeleton army. Tak to nechápem. Teraz povie Poison. To čo sú za... Koľko jak malo HP? To sú jakí nubovia. Dámy a páni, tak toto je núbstvo na prvom mieste. Áno, to je fakt nubo. Teraz tak, Peka. Na prvom mieste. Dobre, aspoň si udrala. Pozrite sa, jak ich tam nechávajú. Prečo by sme nevyhrali? Vyhrali sme! Dobre, urob si deck. Pozri, my sme nejak... Golden chest. Počkaj. Crown chest. Počkaj, no. OMG. Mortar. Epic. Epikes. Dobre, takže dámy a páni, ja si idem urobiť svoj vlastný deck. Náš Miško si práve ide dávať Brumika, čo ja si tu idem robiť deck. No dobre, mám, ako vidíte, deck 4,0 a máme tu Skeleton Army, Battle Ram, Tornado, Goblin Barrel, Beach, Hog Rider, Wizard a posledné Balón. Čo si pošleme? Miško, čo si pošleme? Čo chceš? Je lepšie si Battle Ram. Ne? Tak minipack. Dobre. Tak to sme dali minipeku, krásnu. A teraz dáme na miesto Battle Ram a minipeku, lebo minipeka je oveľa lepšia ako Battle Ram. A ideme Battle. 2v2. Zajrači to. Skúsime Battle. Počujete, má Brumika v ústach, keď prehrám, tak ma zabije. Ale pohode, ja som na mojom tablete 8 arena, takže... Fakt? Pardon, 9 arena. Fakt? Áno, Miško, nečuduj sa. Heslo 1-1-1. Pozrite sa, krásna. Pekne. Ty máš legendu. Mám 3. Hopík. Dobre, tuto dáme tak, iba takto Viziho pre istotu. Ty si taký pro. Takto Viziho dáme pre istotu, aby sa on, viete... Hop. Tibi. Áno. Dobre, armu. A daj mi krauču. Počkaj, ja tam nemám. Môžem ti upgradenúť? Ne. Ježiš, som to chcel dať. Arena 9.
Dobre, ja na toto nič nemám dať, takže vyzerá to tak, že teraz prehrávam. A na čo šetríš? Ale... Bowler. 39 na taverke, vidíte to? Dámy a páni, tuto máme... Neviem čo, 39 na taverke. 39 na taverke. Hrať. A nie beton. Inferno Dragon. Prepáčte, vyzerám jak, neviem, šišnutý, ale prvýkrát natáčam. Áno, nečudujte sa, ale prvýkrát natáčam. Poprosíme vás, odoberáte lov. Jedného odoberateľa nám stačí. Úplne nám stačí. Jeden odoberateľ. Nedáva poradne nič. Sexy lady, wop, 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 wop. Baranty, ty sa voláš Baranty? Krásna. Ideme takto, hop. Ty máš takto. jednu z arény 8, čo? Krásna. Dobre, quick match. Neboj sa. Na koľkatke si urobil deck? Sparky. Na čo moje Sparky? A ti tam dá Electricity Dead. Babi, dámy a páni, asi to vyzerá tak, že zatiaľ vyhráme. Ja neviem, ale vyzerá to tak. Lebo tu, jak vidíte, hog a balón. Proste... Ja ďakujem, že mi pomohol. Vidíte to, ja som to vyhral. Mŕtvý. Máme vyzoše. Inferno Dragon. Ako vidíte, Miško tu hovorí niečo, hrá to na mojom tablete a vyzerá to tak, že to nevie hrať. Dragon. Ja som zabiť len tohto. Aha, už je mŕtvý. Lebo hrá 2v2. Tuto, vidíte. A o 16 hodín, presne o 16 hodín a 15 minút bude draft challenge. Som hladný. Tak 4 šipy dala princeska. A o 16 hodín a 28 minút bude clan chest. Tak, skúsime namiesto tornáda dať... Jo. Miško, môžem ti vylepšiť za pik? Keď chceš. Hej, môžem? Na čo ti je? Á, ne, máš ho na 6, to je dobre. Dobre, ja idem battle ďalší. S tým tvojim... A keby sa nám to dalo, tak sme si s Miškom hovorili, že by som ho mohol dostať do arény 7, ale to je iba za 10 odoberateľov. Takže keď chcete, aby som sa Koľko má to dostal video? 8 minút. do 7. arény, tak musíme mať 10 Ty vole, odoberateľov. tak toto prehrám. 10. Jeden Ja odoberateľ. to rádim takto. Get it. Goblin Gang. Viacej odoberateľov netreba. Stačí jeden odoberateľ. Do 7. aréna. Do 7. arény. Každý dúfam počujete. Snaď. Poď, Hok, poď. Poď, dáš to. No ty kokos. Dobre, poď. Poďte, moji zelenáči. Poď, dáš to. No. Big Mama, Poď. nepustí si. Dal strašne zle toho princa. Strašne zle. Daj skeleton army. To takto využijem skeleton armou. Hop. Vizor. A takto dám Vizora. Ty máš 307. Donajte mu raketku. Nek raketka je silná, na koľko Je to až máš? také...
Je to až také ľahké, že ja sa pozerám do môjho tabletu, jak to Miško hrá. Miško, povedz, vyhral si battle, či nie? Ale z dvojky? Poď sa sem. Čo? Ako vidíte, on taký kramblák mi tu hodil Inferno Taveru. Môžem si vymeniť deck u teba, ale na dvojke. Na tej dvojke. Vidíš, ja tam takto krásnu minipeku, ktorá to možno nezničí, ale potom som tam za to dal balón, ktorý to už ničí. Princezna. Namiesto Goblin. Máš B Arena, ja to mám B... A vidíte, zostalo mu 54. A je chlapček bez urážky, ale môže skončiť. Dobre.